Nachádzame sa v dielni ŽOS Trnava, kde si predstavíme nákladný vozeň ŠIMMNS, ktorý je určený na prepravu zvytkov tenkého oceľového plechu. Konštrukciu vozňa tvoria čelné steny, plachtový kryt, 7 lôžok pre zvitky a 8 párov klaníc pre ich zaistenie. Vozeň má lôžka pre zvitky v dvoch rôznych veľkostiach. 4 menšie lôžka sú prispôsobené zvitkom s maximálnym priemerom 1,3 metra a maximálnou hmotnosťou 20 tón. 3 väčšie lôžka sú použiteľné pre zvitky do priemeru 1,7 metra s hmotnosťou nepresahujúcou 33 tón. Minimálny priemer zvitkov je vo všetkých lôžkach stanovený na 0,8 metra. Šírkové rozpätie nastaviteľných klaníc umožňuje bezpečne prepravovať zvitky o šírke od 1 do 2 metrov. Celková únosnosť vozňa predstavuje pri menovitej hmotnosti 23,5 tony, na tratiach D3 a D4 až 66,5 tón. Pojazd vozňa tvoria podvozky Y25 LSD s dvojitými tichými brzdovými klátikmi LL. Vozeň je vybavený brzdovým systémom DACO s ručnou brzdou ovládanou z plošiny vozňa. Otvorením vozňa prostredníctvom ovládacieho mechanizmu na čele a následným posúvaním plachtového krytu je možné dosiahnuť maximálne jednostranné otvorenie až 7 metrov.